Ahoj YouTube, vítaj pri mojom druhom videu. Ukážem vám, ako som za tie roky popri tréningu na triatlon zlepšoval svoje bežecké časy. Na konci roku 2018 som kúpil cestný bicykel a nemohol sa dočkať, kedy ho vyťahnem von. Rozhodol som sa ale, že kým budem jazdiť, musím sa trochu dostať do formy. Tak som v januári 2019 začal behať pre účely zvýšenia kondície. Počas sezóny som už behať neprestal a tak som sa preklopil do fázy, že v deň, keď nemám čas na cesťák, budem chodiť behať. Už od tohto nebolo ďaleko a dostal som sa k triatlonu, čo znamenalo učiť sa aj plávať. Tí, čo beháte, viete, aký návykový je progres. Bežec začiatočník má veľmi rýchlo viditeľné výsledky. Poďme na tie moje výsledky v rámci štandardných dĺžok. Začneme vzdialenosťou na 5 km. Najrýchlejší čas tejto vzdialenosti som si zabehol počas 10-kilometrového behu vo Valencii v roku 2025. Bolo to 19 minút 32 sekúnd, čo znamená 3,54 na kilometr. Nikdy predtým som nebehal túto vzdialenosť za účelom čo najlepšieho času, ale človek vždy mal v hlave dostať sa pod 20 minút pri 5-kilometrovej vzdialenosti. Druhý najlepší čas v tejto vzdialenosti bol rovnako na pretekoch, ktoré mali viac ako 8 kilometrov. Bol to beh oslobodenia obce Buča pri Zvolene s časom 20:37 a 4,07 na kilometr, ktorý som dosiahol v roku 2023. Poďme ale na 10-kilometrovú vzdialenosť a vrátime sa späť do Valencie, kde sme s kolegmi išli za výletom a samozrejme bol plán spraviť si aj PR na najrýchlejšej desiatke v Európe. V posledných rokoch sa špekuluje, že aj na svete. Počasie bolo ideálne, takmer bez vetrie, myslím, že 13 000 bežcov, každý si našiel skupinu, v ktorej sa dalo bežať a mne sa prvýkrát podarilo neprepáliť začiatok pretekov a počas celého behu si udržať konštantnú rýchlosť a výsledný čas desený bol za mňa prekvapujúci 39:16, čož vychádzalo na 3,56 na kilometr. Oficiálny čas myslím, že bolo 40:07. Na hodinkách mi ale ukazovalo 10,19 km. Valencia je krásne mesto s úžasným pretekom a všetci bežci, ako aj ja, ho vrelo odporúčame. Mojím druhým najlepším výkonom v tejto dĺžke je beh na Šamorínskom olympijskom triatlone v roku 2024 s časom 44:19, čo vychádza na 4,26 na kilometr. Tento výsledok ma veľmi potešil, lebo každý, kto bežal v Šamoríne, vie, že trasa sa nebeží na asfalte, je tam dosť zákrut a samozrejme je to beh po 40 km na bicykli. Na jedných z fotiek dole môžete vidieť aj mladú slovenskú triatlonistku, ktorá teraz vystupuje aj na sociálnych sieťach. Ak si všimol a vieš, kde to je, napíš mi to dole do komentáru. A môžeme sa posunúť na polmaratónskú vzdialenosť. Najlepší čas na tejto vzdialenosti som si odbehol v roku 2024 na Banskobystrickom večernom polmaratóne a výsledný čas hodina 35 minút 49 sekúnd vyšlo na 4,33 na kilometr. Musím povedať, že večerné behanie nie je obľúbená disciplína, už preto, že treba na tento výkon myslieť počas celého dňa a zohľadniť hlavne stravu. V každom prípade nie je to najrýchlejšia trať, lebo je tu jedno výrazné stúpanie, ktoré absolvujete počas polmaratónu 3-krát. Ale preteky sú blízko môjho bydliska a ja som dovtedy polmaratón na čas nikdy nebežal, takže pre mňa PR-ko bolo isté. Druhým najlepším časom na polmaratóne je môj maratónsky beh na pretekoch v Košiciach. Zaujímavé je, že len o 1 sekundu horší čas ako na tej Banskom-bystrickej polke.
A teraz sa môžeme vlastne prekropiť v takej tej kráľovskej disciplíne. Dostávame sa teda k môjmu vrcholu ako bežca a športovca. V minulom roku 25 som sa rozhodol zabehnúť si maratón. Samozrejme nie je na Slovensku lepší ako ten v Košiciach. Musím priznať, že emócie pred pretekami a hlavne po pretekoch sú na tomto preteku neuveriteľné. Ja som si zabehol môj plánovaný čas, a to 3 hodiny 19 minút 37 sekúnd. To bol oficiálny čas a mne na Garminech samozrejme ukázalo čas čistého maratónu 3 hodiny 16 minút 43 sekúnd. Ako som sa pripravoval na tieto preteky? Špecificky asi len posledný mesiac. Celý rok, napriek tomu, že som v roku 25 neabsolvoval triatlonové preteky, som sa snažil trénovať ako triatlonista. Od augusta, keď som vedel, že ma už nezaujali žiadne triatlonové preteky, som obmedzil plávanie a venoval sa objemu pri behoch. Samotný beh v Košiciach bol neuveriteľný, keďže vodiči na cieľový čas 3 hodiny 20 minút nie sú. Vravím si, že skúsim pobežať so skupinou na cieľový čas 3:15. Na fotke skupiny bežcov môžete vidieť jedného známeho slovenského fitness influencera, ktorý bežal vtedy svoj druhý maratón. Rovnako ak ho nájdeš, napíš dole do komentáru, kto to bol. Späť k preteku. Darilo sa mi držať skupiny na cieľový čas 3:15 asi do 33. kilometru, kde reálne prišla po občerstvovačke na mňa kríza a nohy pocítili, že toto je vzdialenosť, čo nezvyknem behať. Posledných 9 kilometrov bolo trápenie a bolesť, ale dosiahol som svoj cieľ dokončiť a dosiahnuť stanovený čas. Po príchode do cieľa som si vravel, že takúto vzdialenosť už nikdy nechcem absolvovať, ale samozrejme, čo čert nechce, prednedávno mi bol doručený e-mail, že som vyhral štartovné na tohtoročný košický maratón. A dnes mám v hlave už len to, ako si minuloročný čas zlepšiť. To sú stručne povedané moje bežecké úspechy. Vidíme sa pri ďalšej aktivite.